Tata. Poď ku mne. Ťapi, ťapi. Jej. Čeče, moje. Moje, čeče. A teraz ku mami. Ku maminke choď. Ku maminke. Poď. Tak, ťapi, ťapi. A pekne. Jej. Ešte? Ešte? Dajte mi. Hop. Ťapi, ťapi. Oli. Oli. Olička. Tata. Olička, poď ku mne. Hop. Ty už nechceš chodiť? Oli. Pozri. Up. Čo mám? Čo má Dada? Poď si zobrať. Aha. Poď sem. Jej. Pumbať. Poď k mami, nie? To sa tu na ušku stlača. Poď k maminke. Ťapi, ťapi. Uí. Oj. Pozri. Aha. Up. Upsi. Tata to nechytil. Dada má? Poď si zobrať, poď. Poď si zobrať. Šikulka, Easy solution, jo? chod si zobrať. Poď mami, nie? Up. Jej, no ty si šikulka. Pustíme, dobre? Hodíme Dadimu. Up. Co to mám? Dady má. Co to mám? Jej. Šikulka môj. Jej. Zapni mu. Moje. No, Well done, mám, Oli. no. Máme to spolu, áno. Povedz, Dady z mačky. Co to je? A prinesieš maminke? Poď priniesť maminke, zober si. A priniesť mamine. Držíš? Držíš to? Chytni, tak. Daj mamine. Mamince? Ďakujem. Ďakujem. No ty si Šikulka. šikovný. Šikulka. Mami stlačí, dobre? A dáš Dadimu? Zober Dadimu. Zober Dadimu, hej? Daj Dadimu. Poď ku mne, poď ku mne. Daj Dadimu. Poď, tu máš Dada. Šikulka, ďakujú môj. Ďakujú. Poď Dada stlač. Čo to je? Čo to je? Štek? Čím to funguje zrazu. Máš to mamince? Mamince. Ďakujem. Šikulka môj. Ty si takový môj šikulka. Dadimu? Dadi, maminka nevie zapnúť, choď. Aj. Pomalu musíš, pomalu. Poď zapni Dada. Ty nosíš to mamince, teďko? Jo. Ty nosíš to mamince? Počkej. Jej, ďakujem. Ty vieš chodiť. Oli vie chodiť? Upsi. Upsi. Uh-oh. Povedz uh-oh. Poď si preto. Poď si preto. Uh-oh. No poď. Poď. Neboj sa. Povedz Poď. uh-oh. Povedz daj Dada. Šikulka. Jej. Môj. No. Ťoj, môj, no. Pozri, čo má mami. Maminky nong. Upsi. Čiačka.